Nadácia Priateľ Slovenska som už 10 rokov rozmýšľala nad tým, že je potrebné budovať komunitu priateľskú deťom, lebo sme prišli na to, že akokoľvek sme sa snažili, ale vždy sme zasahovali istú celú skupinu. Najprv to bola nejaké skupiny detí, potom to bola trieda, potom sme sa to snažili rozšíriť na celú školu. A vždy sa prešiel určite taký kus cesty alebo práce a už sme mysleli, že už to pôjde ďalej, už sa to bude šíriť. A potom nastalo to, že zásahov buď v samosprávy alebo členov z vyššieho územného celku alebo proste nejaké zásahov v tej komunite sa stalo to, že buď sa vymenil riaditeľ školy alebo odišli ľudia, s ktorými sme pracovali dlhodobo a to, čo sa malo šíriť ďalej a už sa malo zažívať tie úspechy alebo tie výsledky v tom budovaní teda tým deťom priateľskej skupiny, deťom priateľskej triedy, deťom priateľskej školy, ako keby zastalo. A prišli sme, že sa v podstate je nevyhnutnosťou šíriť tento koncept do komunity, ako deťom priateľská komunita a potom sa v nej tie prvky, ktoré sú ako deťom priateľská škola, deťom priateľská skupina a ľudia, ktorí sú deťom priateľskí, má väčšiu šancu alebo schopnosť prežiť a dlhodobo vplývať tam na ten život tých detí a mladých ľudí a priniesť aj tie kvalitatívne výsledky.